Takže čo videa z nového videa z Minecraftu. V tomto videu budeme zase hrať nervky v Minecrafte a keď sa budeme spustiť do videa. Za kamerou som našetril nejaké prachy a potom som si za ne kúpil túto kušu. A teraz by som sa chcel pustiť znova do toho overworldu, lebo už iba 2 wavky, teda 3. A budeme môcť ísť do Nedru. Tam sme dneska mohli ísť. Takže môžeme ísť zatiaľ do toho overworldu. Hop. A budeme pokračovať. Za kamerou som si našiel také miesto, kam tí mobovia nemôžu, takže sa tam môžem pred nimi schovávať. Ako keby. A môžem ich tam mať snajpiť. Čo bolo? Som sa zľakol. Tam z tých klipov vybehlo. Som sa ich zľakol. Akrát som vám chcel ukázať, že keď idem sem hore, tak tuto hore. Aha, tak už je v tom dobré, že ona strieľa 3 naraz. Takže sem môžem skočiť na trampolínu. S tým, dobre, nevyskočím tam. Teraz som skôr zdechnul. Budem si dávať pozor. Je creeper, super. Je ďalší creeper. A tuto, keď skočím, tak oni sa mne dočiahnu. Oni vedia skákať. Tamtí si užívajú. Tak, máš. Teraz sa neviem do nich trafiť. Ale môžem ísť pod týchto, ktorí sú podobne. To je výhoda, že ich môžem takto snajpiť. Hop. Ja zaskočím proste iba dole, zoberiem koiny. Snajpím zombíka. Tam je druhý, ktorý zdechne na creepera. Zoberiem aj náboje. Zoberiem túto. A ešte hore, tam mám pocit, že... Či nie, tam je boost. Tam je tak nejaký boost. Tu je speedka, je. Tá je teraz dobrá. To sa tu prefrštím. Hop. Kde si? Tu poď. Hop. Ne. Tak. Hop, to sa tu prefrštím. Tam by mohla byť ďalšia. Á, škoda, sú tu náboje, nevadí. Aj tie sa hodia. Hľadáme, kde sú. Keď máme speedku. O to speedkou im ľahko ujdem. Kde sú? Posledný neviem, ak tu je. On bude podľa mňa tuto. Tu hore bude. No, ravím. Hotovo. Teraz ide ďalšia waveka. Ináč aj túto sa to dá. Lebo stadiaľ nemôžu ísť ani tadiaľ. Villagery. Hej, snipe. Hop. Budem musieť ísť zase dole. Hej. Ty máš dobrý aim. Hop. Á, nie, tak máš pomocníkov. Yes, speedka. Hop. Tu preflčím, tu pôjdem sem, tu skočím. Hop, tu skočím. A tu už môžem iba snajpiť. A začnem som išiel po tomto. Takisto aj išiel tu. Čo ma snajpiť? Hop. Jump. Dobre, nedám jump, super. Teraz šprinty. Otočka. Snipe.
Dobre, teraz strojím potom to. Nevíš, že ten creeper. Preskáčem to. Hop. Stihol som to. Aha, podívajte sa. Bubeček. No, nestihol som. Tu je riadne veľa. OK, tam to nezvládam. Zdrhaj, tu je teraz dosť veľa. Počkám si na nich. Super, nestihol som to. Kto je tam? A teraz poďte. Kde ste? Tu je, poď, hop. Tu je dosť nájdem, bum. Hop, ďalší, aj ty. Dobre, ten je mŕtvý, ešte túto podo mňou. Hop. Ešte tam je jeden. Hop. Skočím dole, zoberiem koliny. Tuto. Čo je? Čo bolo? Gordon. Wardna mi sem dajú. Si robia srandu. Kde je? Kde je ten Gordon? Učiť. Stihol som mu zavrieť. No dokáže skákať. Našťastie je tam zaseknutý. On ma nepočuje. Teraz je mŕtvý. On ma nepočuje. Utiekol som mu. Teraz sa už iba dostrieľam. Toto bolo hard. Už mám iba 40 nábojov. Aha, náboj. Pôjdem pre ne. Tak. Strelím do ňoho. Budem pomaly do ňoho strieľať. Kým sa nedostanem k tým nábojom. A musím ho hlavne vždycky zasiahnuť. Tým ma nebude počuť. Hop. Dobre, už ma počul. Už ho tam iba dostrieľam. Posledných pár nábojov a je mŕtvý. Som si myslel, že ten Warden bude nebezpečnejší. V klasickom Overworlde je dosť nebezpečný. Ale tuto len tak zabijem. A je mŕtvý. A už teraz by sme mohli ísť. Môžeme to livnúť. Ty ma nestihnú. Ďaute. A môžeme ísť do Netheru. Za 1000 si asi nič nekúpim, čiže môžeme ísť rovno do Netheru. Nether Arena. Wow. Hopa, hop. A ideme do Netheru. Som zvedavý, že čo bude tam. Tam by mohol byť podľa mňa ten boss akože Wither. A len by mohol byť za mňa Ender Drak. Aj keď neviem, jak bude Ender Drak proti mne bojovať. Dúfam, že tam by nemali útočiť. Nie. Kde sú? Pigmeni možno, áno, pigmeni.
S. Tak pigmeni budú S. On mi dochádzajú náboje. Môžem ísť do toho portálu? Urobí to niečo? Nič. To sa to môžem iba byť. To čo? Je to to isté? Počkaj, tu je drop. Tu není. Husté. Pigmen. Tuto som ešte nebol. Kde je to? Magma. Ten by mohol byť ľahký. Ide s skeletom. No, zdrhaj. Hop. Ďalší video s skeletom. Poď toho namakam dole. Teraz by som mohol ísť sem, strojiť priamo do neho, aby som mohol rozpadnúť, super. Hop. A toto by ich mohlo spomaliť. Easy. Toto je celkom dobrý spot na strieľanie. Power drop. Tam sú náboje, super, tie potrebujem. Hop. Dobre, ďalších 42 nábojov, super. Ideme naspäť. Kde ste? Tam vidím video skeleton, ale moc sa mi za ním nechce. Ale tam vidím power. Aha, to je speedka. Nevadí, aj to si zoberiem. Aj tá sa hodí. No ale mám pocit, že v lobičku tam sa dali kupovať aj náboje. A idem na ňo. Veď prečo nie? Kde je? Poď sem. Dostane. Wow. Toto by mohlo byť dobré. Tam vidím magmu. Tam sú. Môže len štupy. Aha. Blaze? Koľko bude mať oli? Hop. Nie, netrafil som sa. Ups. Náboje, tie sa mi budú hodiť, takže idem pre ne. Mám náboje, super. Otočím sa, kde sú, tam sú, dobre. Hop. Ešte skeleton. Dobre. Kde je ten Blaze? Ten nebude robiť problém. No, zobral som sa na B, áno. Speedka, tu si zoberiem. Ale zdrhne mi idem si pre speedku. A teraz ma nechytil. Tak. Poďme sem. Zoberiem náboje, zoberiem Blaza. Hop. Vyskočím. Hop. Tu prebehnem, pozriem sa okolo seba, on nevidí nikoho, takže pokročím ďalej. A sem som musel ísť. Sem skočím, tu sa dá. Nehujíňaj sa. Kde chcem trafiť. Jeden skeleton. Dokážu. Aha, oni to nedokážu vyujeť. Hehe. Nesnajpi ma. Ja dokážem, super. Takže tu si zoberiem veci. Tu vyskočím a oni sa nemôžu.
Takže sa im budem vysmievať. Be. Nemôžete sem ísť. Pozerá sa smutne, že? Škoda. A ukáž, je niekto tu? Nie. A tam sú náboje. Tie by sa mi hodili. Kadie? Aha, tady sa prvom dostanú späť. Idem pre ne. Beriem náboje. Idem späť. 145 náboj. Ešte tu sú náboje, tie tiež zoberiem. Nič sa nestane. Teraz skočím hore. Tuto to prešprintím. A bežím sem. Hop. A tu ma nechytíte. Idem po skeletonovi, lebo ten môže snajpnúť. Tento tu nevyleze ani. Kde Gasti by sa dalo povedať. Wow, to dáva dosť veľký damage. Neuhýbaj sa. Ja potrebujem do teba trafiť. Nemôžem si minúť všetky náboje. Musíš tak hlučať. No, konečne si mŕtvy. Mŕtva. Gas. Mŕtvy. Tam sú magmovia. Kde je ten druhý gas? Tam je. A idem tam. Tak, kde si? Potom. Hej. Nie, prestaň. Tam. Hop. Ďalšia. Super. Kde sú tí ďalší? Tí sú tuto. Nie sú tu. Tam sú náboje. Tie sa mi hodia. Ups, to som mala robiť. Aj keď, hop, mŕtvy. A ideme naspäť. Tam je magma. Mŕtvy magma. Ďalší mŕtvy magma. Ok, magmovia vedia sem skočiť. Magmovia vedia jesť. Dobre, magmovia vedia jesť. Super. Nová skúsenosť. Pokiaľ nie sú zabagované ako tento. Kde sú ďalší? To sú všetci? Kde ste? Poď sem. Poď, posledný si. Už nie si. Zoberieme coiny. Vyskočím. Potrebujeme 6000. Na to, aby sme si mohli kúpiť tamtú dračiu nervku. No, poďte sem. Hop. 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 Hej, ty čo tu lezeš? Ty by si nemal jesť. Ani ty. Hej, toto je fér. Oni by nemali jesť. Hej. Jau. Wow, pozor. Hop. Počkaj, vyčistím si to tu. Poď som. Tu nie je nikto. Je tu niekto? Oni sú iba...
Ale táto kuša má dobrú výhodu, že keď sú napríklad dvaja vedľa seba, tak trafí obidvoch. A nie toto, napríklad toto tu. Čo robí ten Blaze? Idem pozbierať náboj, lebo už je to posledný, to aby som mohol zvládnuť. Tak si pozbieram náboje, hop, super, počkaj, je to niečo? Našiel som netherite, Tu si zoberiem náboje, super, a kde je ten posledný? Asi budem musieť ráno ísť. Aha, tu je Blaze. Tva snehujaka. Nemal by sa tu ináč ten snehujak roztopiť. Možno keď je z plastu, tak asi nie. Tam sú náboje. Pillagery. Pillagery s lukami. Tento nie. Toto tu nie je pillager. Toto tu je niekto, kto nevie, že tu má hneď vedľa seba cestu. Kde sú ďalší? Toto tu by bolo dobré miesto. Lenže neviem, jak to mám vysvetliť. Tu je ďalší portál. Počuť, aha. Je tady aj to. Prechádzam sem. Jaže to je do... Aha. Wow, teraz by sa mi to hodilo tam ísť. Nie, poď, preskáč to. OK, to som sa tam nezafol, super, takže zdrhaj. Kde bol ten portál? Teraz by sa mi hodil. Hop, tu som nebol, sem sa idem pozrieť, čo je tuto. Hop. Hop. Sem by sa nemuseli dostať ešte tak ľahko. To vyzerá ako celkom dobré miesto. Hop. Ďalší mŕtvy. Ďalší budú mŕtvy. To je Blaze? Je tam Blaze? Po dole? To je skoro Blaze. No, díkes. Nejdu som, tak pôjdem ja za nimi. Keď nejdu oni za mňou, ja idem za nimi. Creeper, hop. Nie. Where is the two? Kde sú tí dvaja? Som tiež ešte nebol. No, tu je. Kde môže byť tak ten posledný? Skúšam sa pozrieť tam. Či tu to niekde napríklad. Tu nie je. Hop, tu nie. Tu je Blaze už. Nemáš, už není.
teraz by som mohol ísť na chvíľku tam a chcel by som si vyskúšať, ako funguje to kladivo, lebo to kladivo je nábojisko. Lebo zatiaľ sme mali iba zbranie na diaľku. Ani jednu sme nemali na blízko. Čož je napríklad to kladivo. Tu ho máme. Tuto kladivo. Teraz ho vyskúšame. Dáme ho. Také čo? A jak ho predám? Dá sa predať? Alebo čo vlastne urobí? Čo mám vyhodiť? Ups, nechcel som emotív. Nejde vyhodiť. Nejde vyhodiť. Ja si musím dať namiesto nejakého blastru. Tak, tento snehuľak sa mi páči celkom viac. Dosť viac. Hotovo. Aha, tak idem ho vyskúšať. Ups, hop. Vylezem hore. Hop, hop, hop. Ideme tam. A vyskúšame to kladivo. Tak, sme tu. Kde sú tí mobovia? Chcem na nich vyskúšať moje nové kladívko. Aha, ono strieľa, to je na diaľku. Wow. To je dobré. Dobre. Ale toto bude asi pre tento diel všetko, čiže ja sa s vami lúčim a uvidíme sa v budúcom dieli. Takže čau čau.